Čaute, čaute. Nachádzam sa vo Viedni na letisku. Za mnou, ako vidíte, už je lietadlo Eva Air, ktorým letím do Tajvanu. Trvá to 11 hodín a 40 minút. Odletám na Filipíny, v Tajvane mám 2 hodiny prestup. A potom ešte nejakých hodinu 40, hodinu 45 na Filipíny do Manily. Takže veľmi sa teším na tento výlet, mám to veľmi dobre naplánované. Budem vám posielať samozrejme videá. Chcel by som každého upozorniť, prosím, dajte si odber, aby ste tie videá mali. Aby som nemusel každému zvlášť posielať to video. Čiže len si zaškrtnite odber a tie videá vám budú chodiť samé. Ukážem vám tentokrát ostrovy, na ktorých som bol síce aj minule, ale teraz budem mať viacej času, čiže Isla Verde ostrov, Laia pláž, potom vám ukážem Tingloy. Na Tingloyi by som sa chcel porozprávať s tým ich majorom ohľadom toho, že som doniesol taký projekt, ktorý by zbavoval plastu toho ostrova, kde by si mohli vyrábať oleje a diesel, takže uvidím, aké bude to stretnutie, ale z toho ostrova pôjdem na Island Happening, kde som bol aj minulé. Už som si ale teraz kúpil kameru pod vodu, tak dúfam, že budem mať aj vodné zábery. A odtiaľ by som chcel ísť do Puerto Galera, tam je krásne potápanie tiež, takže mali by tam byť aj tie korytnačky, ktoré by som chcel tentokrát natočiť, čo sa mi minule nepodarilo. Veľmi sa tam teším, takže sledujte ma, majte sa tu na Slovensku, ja idem na Filipíny. Čaute, čaute. Oli, are you okay? Yes, I'm